Dneska sa nachádzame v Smrdákoch, konkrétne už teraz, ale pochodili ste toho na tom Záhori dosť, tak povedzte nám o dnešnom dni niečo teda. Tak my si stále snažíme sa naplánovať nejaký výjazd do regiónov. Teraz sme si vybrali konkrétne Záhorie. Jednak, aby sme vedeli, kam smerujú dotácie, ktoré môžu získať, alebo ktoré sa uchádzajú oblastné, alebo aj krajské organizácie cestovného ruchu. Jednak, aby sme sa pýtali, či už primátorov, starostov, ale aj podnikateľov v danom území, čo potrebujú, aké ďalšie potreby majú na to, aby sa mohol rozvíjať cestovný ruch v danom regióne. Aktuálne sme v Smrdákoch, ktoré je známe tým, že sú tu hlavne, teda tým hlavným bodom záujmu alebo návštevy sú kúpele, jedinečné liečivé kúpele. Samozrejme, nie je to len to samotné liečenie, kvôli ktorému tu ľudia chodia. Samozrejme, chcú mať aj nejak využitý ten svoj voľný čas po tých procedúrach. A som veľmi rád, že sú tu už aj napriek tomu, že je to malá obec, rôzne služby, ktoré sa ponúkajú návštevníkom kúpeľov a nie len teda tým, ktorí sa sem prichádzajú sa liečiť, ale aj návštevníkom možno zo širšieho okolia, ktorí možno prichádzajú zo Skalice, z Holiča alebo z nejakého iného miesta. Aký máte z toho dnešného dňa dojem z hľadiska oblastnej organizácie cestovného ruchu? Videli ste Skalicu, Holíč, teraz sme tu. Aký je váš dojem? No vidím, a teda hlavne po ceste sme videli napríklad veľa cyklistov, čiže vidíme, že tento región naozaj je zaujímavý, či už z hľadiska cykloturistiky alebo liečebných návštevníkov, čiže má čo ponúknuť. Po ceste sme videli aj niekoľko zaujímavých historických pamiatok, či už môžem potom aj pripomenúť aj niektoré prírodné pamiatky, alebo iné atraktivity, ako je Baťov kanál, čiže naozaj tento región má čo ponúknuť návštevníkom, je zaujímavý a vidíme, že teda žije turistami, ale je tu ešte stále väčší potenciál, ak sa pozrieme možno na čísla, čo sa týka prenocovaní, tak vidíme, že ten potenciál tu ešte je. Čo hovoríte na to, že teda Záhorie zobralo k sebe Kopanice a teda tá oblastná organizácia sa takýmto spôsobom rozšírila aj z hľadiska možno ostatných oblastných organizácií? Toto je práve príklad toho, ako by mala vyzerať spolupráca v území, v regiónoch. Je dobré a my vítame takéto spájanie, ak vznikajú ešte teda väčšie organizácie, tým pádom aj ekonomicky silnejšie. Turista nepozná hranice nejakého mikro alebo väčšieho regiónu. On proste prichádza za nejakým produktom a ak ten produkt sa nachádza na území viacerých regiónov, je dobré, ak sa takto sily spájajú. Čiže je to vítaná aktivita z nášho pohľadu a mohla by byť vzorom aj možno pre iné organizácie.